Šnajdička. Snajdička? Áno. Snajdička? Snajdička, dalej. Dalej. Je to snajdička. Happy hour. Happy hour. Randover. Randover. Áno, cesta okolo sveta, to som si objednal. Happy hour. Áno. $20. Koľko? $20. Teraz sa platí, alebo... Randover. Happy hour. Dalej. Dalej. Ďakujem. Snajdička, pripravený randover? Áno. Sindlindindon, Španielsko! Lord of the Dance! Ja som Vírsku bol, nemohli by sme to skočiť. Tanec rudých bratru! Afrika! Slovakia! Ja sme doma. Janička, hotovo! Už? A tá cesta okolo sveta, to znie dobre, nie? Chceli by ste natočiť nejaký film s rodinnou tematikou? No, určite. Určite áno. Presne sme mysleli na rodinnú tematiku. To bolo ideálne. Nám sa napríklad strašne páčil Krstný otec. To je taký rodinný film v podstate. Áno. Tak by sme mohli nejaké voľné pokračovanie kľudne nadviazať na to. Krycie meno, Donny Brasco. To je tiež dobrý film. 2 by mohlo byť. Ako by ste si predstavovali váš honorár? No tak... Nie sme lacní, ako nie sme najdrahší samozrejme, ale nie sme ani lacní. Zase treba rátať s tým, že naozaj sme dlho pracovali na svojej kariére a že to treba aj určitým spôsobom finančne oceniť. Určite. No podľa toho, čo by sa jednalo, samozrejme. Také bežné eventy určite tých 5 cifier niekto má. No a také väčšie veci ako celovečerný film, tak 6 cifier 100%. Dobre si dal, dobre. Skúste ešte raz. Alebo možno menej, no. Záleží na tom, ako sa dohodneme. Tak v podstate to môžeme robiť aj gratis, keď sa dá, ako my... Úplne zadarmo. To nie je problém. Aj celovečerák. Keby bol dobrý scenár, ako ty hovoríš, tak... No, kľudne by sme mohli aj zaplatiť. Ja som aby som si zahral niekde vo filme. Čo by sme len za to dali? No jej. Môže prestať mieriť ten pán na nás? Mohol by som si odskočiť na WC. Nie. Poďme si povedať niečo k takej tej programovej štruktúre, ne? Takej tej štruktúre, ktorú by sme chceli, aby mala tá televízia nová. Ja neviem, ja by som mal taký nápad, či nechcete náhodou podchytiť mladú generáciu, že by sme vyrábali treba z rozprávky, detské programy a proste podchytiť si ich od útleho veku. Gianni. Sì. Come stai?
Koľko má mladá generácia na účte? Mladá generácia má na účte hovno. Mladá generácia má na účte hovno. Ešte jeden taký nápad, asi doskaka. Tie kolena to nevydržia, to mi ver. Ty mi len povedz, akú pesničku chceš zahrať na funusa. Ja si myslím, že Marko by tam nemal ísť. Dopravný servis. Na rýchlosť pozor pri Žiline a 2 hliadky ste nám hlásili, jednu na Bajkalskej v smere do centra a druhá hliadka je totižto motorizovaná. Pozor na ňu. Fábia medzi Žarnovicou a Prešovom. Toľko dopravný servis. Mal by si prestať fajčiť, nerobí ti to dobre. A tu našu odsole mio a mafioso pizza a questa quella beviamo mora. Sveťo skôr myslel nejaký program o ekonomike, či by sme nemohli vysielať, Hovor ďalej. ktorý by mohol byť taký polhodinový cyklus, možno hodinový cyklus, dvojhodinový cyklus. Neboj sa toho. Hovor ďalej. A mohlo by to byť aj normálne aj celovečerák, že To by by mohlo to ísť na v podstate celý taký... Ty ale celovečerné nebude to dlho. Neviem. Nie. Ja si myslím, že divák veľmi veľa znesie. No, No to ma celku zaujímalo s tou výchovou mladých. Ekonomika by bola na jednotke a na dvojke by sme dali, to by bola celé, ten dvojka by sa volala, že Gogo. A tam by boli Gogo tanečnice 24 hodín pre mladých. Velice dobrý nápad. A tá trojka, to by zostal športový kanál. No. A vysielali by sme online poker, ruleta 24 hodín. Blackjack by sme Blackjack by sme dali, alebo aj biliard. A ruská ruleta, to by bolo od polnoci, víš čo, by sme dali. No páni, ale ak si takto predstavujete výchovu mládeže, tak ja vám teda za obidvoch poviem, že my tu končíme v tomto prípade. Chlapče môj zlatý, v našej televízii sa končí len raz. Takto Sveťo myslel, že končíme v tejto televízii a hneď začíname v tej vašej. No to je inteligent toto. Chlapče, ale ty nevyskakuj ešte stále. Sorry, kokos. Môžem dohovoriť. Prepáč. Nemevaj sa, zabelo mi Správať je dobré. Chlapče, ale ty nevyskakuj. Ty sa neraduj ešte. Čo si ty myslíš? Veď pred tebou je ešte, vieš, aká dlhá rada. Tam sú iné mená, vy ste hlboko pod čarou.